Druhý ročník nekonferencie Gastrolav Nitra nám prinieslo zase spojenie podnikateľov, farmárov, vinárov a cestovného ruchu. My v Nitrianskom kraji vnímame týchto ľudí a toto zoskupenie ako najdôležitejší segment toho, kaďaľ by sme sa chceli prostredníctvom cestovného ruchu pohnúť, a to je gastronómia. Zažiť, vychutnať, ovoňať si Nitriansky kraj s tými najlepšími výrobkami, producentami. Stretnúť sa a porozprávať sa o rôznych zážitkoch a skúsenostiach, ktoré prinášajú. Určite je dôležité teda najskôr odísť, nabrať tie skúsenosti vo svete, ale myslím, že každý, kto to potom zažije, tak príde taký moment, kedy si aj uvedomí, že doma je doma. A keby všetci odídeme, tak to fakt nikto neostane. Takže, a bola by to škoda, lebo veď je pekné to Slovensko. Keď chcem niečo dosiahnuť, tak musím najprv urobiť inventár. Vlastne musím pozrieť, že tá destinácia alebo tá obec, aké má silné stránky. Keď som tie silné stránky identifikoval, môžem zadefinovať, že to vlastne by sa tam hodilo, čo by tam bolo treba rozvíjať. No a potom naozaj to už len treba spraviť. Naša práca s čajom, celoživotne s čajom a s bonsajmi je krásna tým, že je hravá, že je stále čo obdivovať, objavovať, je kam cestovať, prinášať sem zaujímavé veci. Čaj vstúpil do nášho života a sme tu v čajovni dobrých ľudí. Ja hovorím, že čaj dáva čas a priateľov a tým, že ho môžete mať pre radosť, pre pokoj, pre posedenie, ale čaj má veľa zdravotných benefitov, čiže človek môže aj veľmi veľa pomôcť, takže čaj je vlastne veľmi, veľmi inšpiratívny. Dnes sme v Nitre, kde prebieha konferencia Gastrolav, ktorej naša spoločnosť Kema je dlhoročným partnerom a prezentujeme tu našu prácu, naše výrobky. Sme radi, že každý rok na tejto konferencii môžeme stretávať veľa inšpiratívnych a príjemných ľudí z gastrosektoru.